máš byť ticho teraz, keď točíme. Ja by som to vyvážil, on je úplne prehajpovaný, ale ty prídeš úplne, že pre Boha, to bol čajník. Ježiš, ani nie, že Ježiš, ale že Ježiš, už si úplne na dne. A nemusíš prichádzať k tej sedačke, aby som to dal niekto rozhodnúť. On to chce rozdeliť potom. Dobre. Ja si dám takto záber, kde uvidím ju a jeho. Dobre. Záber. Čo pískáš? Však to nebol faul. Bože, ale to bol čajník. Prosím ťa. Výborné, to bolo veľmi dobré. Tretia scénka za nami, ideme na štvrtú a následne sa máme presúvať do nákupného centra Nivy, konkrétne v potravinách. Sú to potraviny? Sú. Takže pojeme, dojeme. Čiže Pokémon, počkaj, to chcem natočiť. Ježiš, nie 400 eurový prvý. Dúfam. Kokos. Dobre, ten stojí tak 20 určite. A dneska som vytiahol z toho boxu za 200 kartu. Ty ne, ešte. To asi točí. Hej, ideme.